Oriešky si našiel za rohom tam. Ну сам последний. Ja by som to videl na pivo a gin tonic a tak. Čaj. Kakavo. Gránko. Nechcem. Dobre, teraz ideme žrať. Ale však nemôžem, ja som sa pochvíľu. Ale nestratím. By som sa polial, lebo teraz som taký vypratý zase. Môžem ťa ošťať. Prehnané hygienické návyky. Toto je ako, čo teraz? Ako mám chytať depky, alebo čo? Ideš? Tak páni, nemáme síce dosť pohárov, ale tak vás všetkých vítam na palube v tejto peknej vode. Ešte nevieme, jak bude plávať, to sa všetci dozvieme v krátkom čase. Máme konečne ten klasický stres, ktorý vždy býva za sebou. Tak teraz pozdravíme Neptúňa, lebo zjavne aj keď nefúka, tak musíme mu byť vďační za všetko, čo nám dá. Tak ja mu trochu ulejem. Moc štedrý nebudem, lebo podľa tej predpovede... Posluchačky, to je, že dám mu jednu na piču, ulejem mu, nie? Ale trochu som mu dal a tým som aj pokrstil čamac. A keďže nemáme dosť skla, tak teda si nemôžeme zahúčať, ale aspoň odkolujte. A na zdravie. Toto je čie? Ahoj. Čau, čau. Hej, taký som bol zmetený. Môžeš to zopakovať, prosím ťa? Takže máme hlavného PR manažera a režiséra. Potom, jak sa to volá, keď 860 litrov, takže moc sa sprchovať a neviem čo, treba radšej s mierou. Piť tú vodu samozrejme nie. Jebem takú vládu, jebem takú dušu. Mama taký gajdva. Len tá modrá loď, ani hostečku nepotrebujem. Ten vzduch, ktorý ti tlačí do púd, má svoju váhu a rozťahuje ešte. ไม่เคยเห็นมีวี่แววก็เลยไม่ไว้ทันใจของเธอนั้นต้องการ เชื่อเลยว่าเธอจะทิ้งพลางหลอกลวงคนที่รักเธอหมดใจไม่เคยคิดเลยว่าเธอจะหักหลังฉันได้แทบล้มประดาตายต่อหน้าเธอฉันไม่